nedali to tak, jak my. Oni to dali viac z ľavej strany. Hore padla! Veľa. Koľko? Tak akurát. A to? Ona osamuje, nie? Aha. Koľko? Veľa. To sa nehovorí. No ne, záberuje troška dopredu, tento hodky. Ale viac ako vyzerá. Diaľnica? Dobre. Áno. Do ucha je mi nepríjemné. Pokiaľ si mal? Aj celý chrbát? Dobre, dobre. Keď je tak, tak treba ho už poraziť iba. My sa len tak chválime, že pátujeme a čakáme na takéto vôbec. Veľa ľudí to zruší kvôli počasiu a... Fakt? No. Veľa, no. Už ja to aj voličkali. Čo ja viem. Tak ísť sa kúpať a báť sa dáš, že však čo je na tom? Akože ešte teraz je dobré teplo, ako býva aj tak, že zima, ale... Mohlo by byť ešte teplejšie trošku. Tak minulý týždeň bolo, nie? Milý týždeň bolo teplo. Nie, to bolo štvrté, raz sme kvázi štvrtý víkend a bol jediný víkend, čo bol slnko. No. Tak. Niekto mal šťastie. Spievaj. Ale tak ešte 20 minút a už kúpeníku, priadieku budeme. Ako kto? Budeme čakať na veci, čo? Kto, ktorý ešte tie, tak naši veci máš tam? Budeme čakať na veci? Nie. No čo, bávne, nechci.
tak do auta. No? A na mňa to plieska zase. Už to poznám. No len vači doprava. Doľava. Hop. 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 Prečo nás takto otáča? Lebo nás zachytilo? Dali toľko kilometrov.
Vačka? Sí. Je dní meso skôr. Kuracina nejaká dobrá. Co je za zvíratko? Federální volavka. Padlo, bude ti menej zima. Zajtra každý bude mať svalovicu na jednej strane brucha? No, ok, sorry. Tichučko jak indiáni.
Hop, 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 hop. Level zero, sme pri hrade. Kto vystupuje, rýchlo zohriať nejaký Tatra čaj. Hlava, sprava. Ideme vľavo, okolo piliera. Vítajte v Rakúsku. Ideme dole brehom. A spolu zaberáme. Hop! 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 Dobre, zaberáme, hop! A hop! Pravý dopredu. Dobre. Môžete si ich pozrieť, svoje pôjdu, ak to stíhne. Tu zvedáme. Čo sú ťažký, preto ich tak nedvihlo? Nás dvihlo viac asi, nie? Ďaleka. Hej. Dobre, zabereme, ideme vľavo. Dopredu, hop, hop, hop. Jaj. Krč nohe a svalový, tu mám ruku. Bocian, volávka. Volávka.
chudák. Tak cúva pekne.